Čo si polievala záhradku? Ešte som to nestihla podolievať, dodolievať, ale... Hello! Ja sa ešte umiem, sme dodojili akurát. Bež. Rýchlovka. Čauko. Tak ale už je riadna tá záhrada. Krásna, a máš také isté šaty, ako mám ja doma. Náhoda? Nie, myslím, opäť nie. No čo, ideš pozrieť kozliatka? Čau, te lášky. Ajoj. Ajojky. Ahoj, Rona. Chcela mať takú malú kozičku na miesto psa. Nemôže spávať? Čo, Mesut? Že či nemôže spávať, že si tu skoro. Skoro? Nemôžem spávať, v skutku. Čauko. Ahoj. Ahoj. Vonia niečo. Ráne? Ježe, Lajna? Ďakujem moc za ochotu. S radosťou. A niekdy ste tu nechceli spať? Mohol by som. Čím tam máme lepšie? Pohode. Tam budú tie úlohy a tak. Chybne im vás toto? Kde na zemi, či čo? Mikrofón. Topánky si je. Mikrofón. Aj celý port, prosím. Nech mohlo by nám to byť vtip, aspoň smiešný. Keby ste tu. Tak tričko chceš aj pro? Počkaj. Nebojme sa pozerať, nebojme. Ty určite. Počkaj, čakaj. Dobre. Si to roztiahneš. Nevadí. Čo? Dobre. Okay. Dobre. Mám ju tam. Áno. Počkaj, daj tu tá. Máme. Čiže nevrátila sa, vieš, ak to ťa. Nie, už začala. Ešte nie. Dobre. Co tu máme? Mojimi osmoložkými budú smrdzať. Pohode. Aké má tangy? Aké má tangy? Také ružové. Čo tam je? To sa mi páči. Kúria, ja som zvedavý človek. Basky. Kúria, od čo prichádzaš? Predstav, že by si je***li rovno, ja tuto by som tak... Hej, sedíš tak, ja tu tam... orgie. Ja by som som odhodil okulé. Len by si počul. A jak sa robí koč? Á, si dobrý, a ja... To si špára v nose. Môžem to vyťahnuť, ale? Ja, viac som sa necíčil. Ne. Tak piatok koľ je znovu za. Ťahaj. Lepšie. Ťahaj. Vyťahni. Ešte. Vyťahni. Dobre, ešte. Nie, tak, akože stiahni, tak, dobre. Ha, tak. Vláta, daj na to. Ty si tiež vlastne pýtla, si hovorila, ne? Trochu. To je iba... Ako to je vlastne? Dá sa veľa a málo a minimum? Maximálne 1 ml sa dá. To je dosť. Naraz. Mhm. Ale potom už keď máš 1 ml... To napríklad mala Niki, nie? Tá mala viac, podľa mňa už. Ty si hovorila, že maximálne 1 ml. Na jeden krát. Na jeden pich. Mhm. Mhm. Ona mala dosť. Mhm. A ty? Jeden. A to čo to stojí? 250. Ona asi si hodila, hovorím, už 500 eur asi na tú jej hubu. A viac si myslím, že... Aj viac, čak? Ty vole. Jesus. Ty si bol tak takú teďku, že? No, na Paťu. Áno, vidia, ja som boli taká dvojka. Ako keď ja sa viem kontrolovať pri tebe. Tak na Jožku to nezvládol. A potom ešte taký bol razený, že Luna si k nemu ľahla, tak si odpočím povedať a Jožko... Júna, neľaj, tu zasa budú označovať za... Čo povedal? Že zasa budú označovať, že tu obťažujú dievčatá, tak... No. Už bol taký slušný. Ale potom ju bolo až ľúto, kámo, jak... Bolo mi ľúto, no to je príjemné. Bo on, vieš, on proste je dobrý robotný chlap, ale... Jasné, dobrý chlap. Nezvládal svoju sexualitu. Múdro. Múdro. Sexualitu. Ty to vieš tak pekne povedať. Tak Boh vie, kedy mal on naposledy, vieš vlastne ženu. No. Tak ale keď má takto to je to tak, že keď má človek sex málo, tak je zvyknutý na to, že ho proste nemá. Do istej miery nemá, že žije bez neho.
A keď má človek sexu veľa a potom ho zrazu nemá, tak podľa mňa vtedy je to problém. Prečo si si donesla puta na formu? Prosím? Prečo si si donesla puta na formu? Lebo mi povedal, veď tam bolo napísané, že si mám doniesť niečo, čo že spútaná, čo má púta k minulosti a že čo... Niekto si doniesol macíka, plišáka. Dobre, akože tak spútali... Dobre, ja som to zobral doslovne, keď je niečo púta k minulosti, tak som si zobral púta. No je to púta, nefovánka, kámo. Bič. Poďme, by som si predstavil, čo máš doma, kámo, sadomaso, kámo. Jedna samostatná izba s pomôckami. Nebude vedieť, koľko to je v zemi. Prosím? Neviem, či to je v zemi 80 cm či metr. No akurát na tom nezmyšľam. A potom otázka je, či to budeme používať. Takú hrazdu, hej. Hrazdu, hej, a tam to by asi nemusel. Až keď zabetonujeme, tak to za***. Toto to zabetonujeme, nemusí vedieť, koľko to je v zemi. Takže máme 80 cm, hej? A ešte trochu do 80 cm. Ešte trochu chyba do 80. Pár centy, no. Aj, zvorím betón a to dám, nech to drží. Dobre. Dobre, tak toto. Môžeme na ďalšiu dieru. Skús načať ďalšiu, možno tam to pôjde lepšie. Co správa ku mne, ak nevlastný brat, či ak to povedať? Že chceme, no a tak čo? Že, lebo keby toto, že chceme, znamená, že ideme. Keby je vlastný brat, aspoň ma tak bratsky obíme, vieš? Ale nevlastný brat, ten akože... Ale ten ťa vie aj sú také. No, tam máš výhodu, Miška. Som chcela povedať, že vlastne ťa som bratské objímenie vlastne na teba úplne série, vieš? Poviem vám jednu vec. Ak Miška príde s takým nasadením bojovníka a s pocitom víťaza, tak pôjde domov. Nevím. Áno. Ak tak pôjde na duel, tak ide domov. Ona si len vychutnávala. Že mohla rozprávať každému a tak. Ale to... Kto je potom? Kto je Miška? Co by ma zaujímalo? Ona je diabol, kámo. Viete, kto je? Vôbec neviem. Vôbec, absolútne. No ani nechcem vedieť, kámo. Ja vôbec neviem. Ani nechcem vedieť, to je ďalšia. Vôbec neviem. Vec. Mne absolútne... Vlastne asi ani raz zatiaľ nebola sama sebou. Lebo on dokázala zahrať tamto. Dokázal zahrať toto. Tak kto je Miška? Nechcem to vedieť. Viem, že veľakrát ju proste niekto od***al, ale my sme niekedy... A ja som ju od***al. Ja ale s týmto postojom by vedela od***ať každého, áno, kto by chcela. Áno, áno. Načo ona skrýva city za úsmev? Lebo je taká. Keby sa takto postavila, do***, ja chcem ísť na zvonicu tiež dať kameň. Dobre, Miška, to choď proste. Chceš robiť, rob. Chod tam dať tri kamene. Ja som chcela. No? A potom tu na... Ten, kámo, ešte teda, vieš, ty máš akože normálny, ale ona má taký devčenský, vieš, taký veľmi taký... Na úsmev na silu, to bolo vidno. Ale kto je potom proste? Nechcem to vedieť, ja ti veľmi otvorene. O takých ľudí radšej idem čo ďalej, čo najďalej. No, nemôžeš od nich čo čakať. Lebo nevieš, kto je, to preto. No. Preto my sme zostali taký... Lebo my všetci sme viac menej sami sebou od začiatku, vieš, nehráme tu, že ja som neviem čo. Jasné. No ja ti viem 100% povedať, jediné, čo ti viem slúbiť, je, že som presne takýto istý ako... No jasné, to sa dá vidieť. Presne, potom nečakáš takéto zvraty o 180 stupňov proste. Nie o 180, počkaj, hej, o 180. O 180. Hej, to proste, keď je človek sám sebou, nemôžeš od neho očakávať toto, lebo... Tým pádom už to nie je on. Keby mal mať, aj keď David mal ten zvonček, tak úplne normálne, dobre, som prvý, a toto ide on na tú... Ona... Daj mi rovno podesi, ak sa ti dá. Dojedz to a dáme si. To je akože, preto sme zostali všetci úplne vyšokovaní, lebo zatiaľ je jediná, čo sa tu hrala na niečo, čo asi nie. Ja som normálne celý čas na ňu počúval, že... Čo rozprávala? Ako, dobre rozprávala, dobre, rozumieš? Dobre, hej, takže ale... ona je inteligentná. No, nie je hlúpa, ani sprostá. Prečo ani sa potom tak tvári, ale... Moral... Keby našla ten zlatý stred medzi tým a medzi tým. A vieš, celé... Aký zlatý stred? Tak normálne prídem sem a správam sa, jak som ja. No. Čak, ale ja stále sa učím ovplyvňovať, aby som bola čoraz lepším človekom. Vieš, a dá sa meniť svoja povaha, lebo to povaha, to my si myslíme, že sme my, ale to sme my naučené, čo sme sa naučili, ako proste, aké facky sme dostali od života, tak taký sme teraz. Ale všetko sa to dá vedome zmeniť k lepšiemu, rozumieš? Ja som bola
Tak toto rozprával, potom sa postavila a krúžila okolo nás a rozprávala ďalej. Ja som bola fakt d***ta, to akože... Čo si, uziapaná som bola fest. Ako väčšinou, akože viem prečítať akože ľudí, kto aký je, hej. Ale ju som neprečítal vôbec.